A keby sme to mali zapísať všeobecne a ukázať v GeoGebre nakoniec, tak by to vyzeralo takto. Nejaká všeobecná funkcia f je určená predpisom y rovná sa nejaké číslo c krát zátvorka a to c bolo naše pi. Hej, my si ukážeme, čo to znamená. X plus rovná sa nejaké ačko, to celé na druhú, plus nejaké bčko. No, to je všeobecný zápis paraboly alebo kvadratickej funkcie. A poďme si to ukázať v GeoGebre, ako to asi vyzerá. Takže vyťahnem ju takto. Vzorec si dajme sem. No, takže dajme si tento všeobecný zápis. Čiže c krát zátvorka x plus nejaké ačko, celá zátvorka bude umocnená na druhú a za tým celým bude ešte plus nejaké bčko, rovná sa. Niekedy sa môže stať, že vidíme, že nevie, čo s tým má GeoGebra urobiť, nevie, čo je to cčko. Tak ešte pridám preto y rovná sa, aby som určil, že to je vlastne funkčný predpis. Nepozná, stále nepozná cčko, čo je dosť čudné. Tak skúsime to bez toho cčka. Už to pozná. Skúsim ho teraz pridať ešte. C krát. Tak, dobre, už tam mám aj to cčko. No. Tu v tom vzorci je aj skryté to bčko, lenže v tej GeoGebre mi to tam nevôjde celé, takže ja skúsim ešte urobiť takú vec, že zmenším font. Tak, už to vidíme celé. No, a vidíme teraz takú vec, že keď cčko posúvam, že čo sa deje? Tá parabola mení svoje rozovretie, alebo dokonca smer. Keď je cčko záporné, tak ide smerom nadol. Čiže to je to naše pi, 3,14 sme tam mali, že? Plus, minus. 3,1. Čiže tá parabola naozaj bola takáto zúžená. Ačko, keď je s bčkom nulové, tak ide do stredu súradnicového systému. To sme videli aj pri tom našom skúmaní. Prvú vec, čo sme skúmali, je posun po osi x. To znamená tento posun. Keď meníme ačko. Ačko sme mali na začiatku jednotku, nie, minus jednotku. A potom sme mali ačko jednotku. Takže posúvali sme po x-ovej osi. Potom sme ačko znovu znulovali a posúvali sme bčko. To znamená, posúvali sme to vnímanie toho rastu, toho stromu, alebo plochy toho rezu, toho stromu. Takže vlastne sme pridali alebo odobrali ten jeden statický stromček, ktorý sa nemenil. Čiže tú parabolu, celkovú plochu sme posúvali po y-ovej osi. A nakoniec sme to posunuli aj po y-ovej, aj po x-ovej osi. A to c-čko to vlastne upravuje v zásade rozovretie alebo roztiahnutie. Dokonca ešte aj smer tej paraboly, keď je záporné to c-čko. No, a to je všetko o posunoch kvadratickej funkcie. Ja verím, že sa ti táto séria páčila, že bola pre teba užitočná a ak máš pocit, že niekto s tým potrebuje pomôcť, tak mu pošli nejaké z týchto videí. Daj týmto videám like, komentuj, pridaj komentáre, ak som sa niekde pomýlil, kľudne, opravme sa navzájom a zároveň pomôž tomu tu kanálu rásť tým, že mu dáš odber napríklad. Alebo budeš šíriť informácie a zdieľať tieto videá tam, kde je treba. A spoločnými silami sa tak môžeme v podstate naučiť všetko možné. Takže ja ďakujem za pozornosť. Maj sa pekne. Čau.